Dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii občianskeho združenia Záhory.sk, ktorého som predsedom. Na tejto tlačovej konferencii by sme vás chceli informovať o výsledku prieskumu, ktorý sme uskutočnili v mesiaci január 2012, a kde až 60% respondentov bolo členov minimálne štvorčlenej domácnosti. Do tohto nadchádzajúceho roku sú záhoráci naladení skôr pesimisticky. Až 3/4 z nich očakáva ďalšiu vlnu ekonomicko-hospodárskej krízy. A takmer 40% obyvateľov Záhoria očakáva úbytok pracovných miest. Práve problém zamestnanosti označili záhoráci za najvážnejší problém nášho regiónu. Nasledovaný je zdravotníctvom a problematikou menšín. Viac ako 91% sa pritom prikláňa k názoru, že štát by mal v nasledujúcich rokoch podporovať firmy v tvorbe nových pracovných miest. A 91% opýtaných by si želalo znížiť podporu dlhodobo nezamestnaným osobám, ktoré zneužívajú systém sociálnych dávok. Rovnako takmer jednohlasne sa záhoráci vyjadrili za to, aby štát tieto osoby motivoval zamestnať sa a nepodporoval ich sociálnymi dávkami, vďaka ktorým sa im viac oplatí zostať doma. Zaujímavosťou prieskumu je, že s takmer 81% podporou Európskej únie ostávajú záhoráci eurooptimistami. Už dlhšie pozorujeme zhoršenie situácie v eurozóne. To má samozrejme vplyv aj na Slovenskú republiku a takisto na obyvateľov nášho regiónu. Nie je mi táto situácia ľahostajná a chcel by som pomôcť tomuto regiónu, preto som sa rozhodol kandidovať na stávajúcich parlamentných voľbách. Som presvedčený, že ľudia by vo voľbách mali dať svoj hlas kandidátom z regiónu, ktorých poznajú, ktorým dôverujú a vedia, že sa na nich môžu spoľahnúť. V regióne Záhoria pomáhame už takmer 3 roky. Aj tento mesiac sme vaše projekty podporili sumou takmer 13 000 eur. V tejto činnosti chceme pokračovať, preto by som chcel vyzvať všetkých, ktorí majú dobré nápady, námety, aby sledovali náš web Záhory.sk alebo náš mesačník, kde sa dozviete najbližšie termíny výziev. Tešíme sa na spoluprácu s každým z vás.